Treba ich podporiť, pretože odbory to nerobia v dostatočnej miere. Sa treba postaviť za nich aj takto, ako my študenti. A vážim si, že ste zvolili túto formu podpory našim učiteľom, že nie na úkor vyučovania, že si uvedomujete, že každá hodina vám chýba a hlavne maturantom, ktorí sú v úvodzovkách na tom najlepšie. Ja viem, že sledujete mass media správy a v podstate viete, že aj dnes bude prebiehať rokovanie predstaviteľov odborového zväzu s predstaviteľmi vlády. Ja verím, že sa dohodnú. Verím, že sa upokojí situácia na školách, ktorá v podstate narúša vzájomné vzťahy. Vzťahy vás, vzťahy nás, čo sa prenáša aj do rodín. A tak verím, že skutočne do stredu sa situácia vyrieši a že nabehneme už do normálneho režimu. Takže vás prosím, teraz, keby ste sa potom rozišli do tried a keby dnes prebiehalo normálne vyučovanie a budeme čakať na výsledky stretnutia odborového zväzu. A ja verím, ďakujem veľmi pekne. Viem, že ste tu mnohí museli stať, že mi už dochádzate, ale o to viac si to vážim. Takže príjemný deň, dnes príjemné vyučovanie a budeme čakať na výsledky, ktoré predstavitelia odborov, na čom sa dohodli. Ja verím, že to bude dobrý. Takže príjemný deň a ďakujem veľmi pekne. Učiteľov je veľmi dôležité, pretože hlavne na nich závisí naše budúce vzdelanie a oni nám podávajú všetky informácie a oni sú tu vždycky pre nás. Myslím si, že si to zaslúžia. A treba spraviť učiteľstvo povolaním, ktoré bude prestížnym, ktoré bude mať svoj zvenk, aby sa ho nehambili študovať normálni žiaci, hoci kto, aby to nebolo iba druhou voľbou, keď vás nezoberú na vašu primárnu školu. Prosto potrebuje viac peňazí a trošku aj pozornosti politikov, ktorí sa tejto otázke veľmi nevenujú. Podmienky v školstve sa musia zlepšiť, pretože od toho nezávisí len osud učiteľov, ale tiež osud tej mládeže, ktorá ako sa má pripravovať a tešiť do tej školy, keď ako profesor musí riešiť svoje vlastné existenčné problémy a potom je tiež to vyučovanie a celá tá dochádzka aj na inej úrovni. A naša forma doterajšieho protestu je vlastne istým spôsobom aj povedať ďakujem našim profesorom, lebo fakt sú tu pre nás a konečne by sme tu mali byť aj my pre nich.